poslankyne, vážení páni poslanci, ctení prítomní, milí hostia, vážení občania. Vítam vás na poslednom alebo ostatnom zastupiteľstve, mestského zastupiteľstva v Martine. Tento pekný vianočný čas, dňom lásky, pokoja a porozumenia. Pred oficiálnym otvorením vítam medzi nami zástupcov našich seniorov a to zástupcov komunitného centra Medic-M a tiež detičky folklórneho súboru Duriec. Vzhľadom tomu, že vianočný čas prišli nám pripomenúť, že život sa skladá a má v sebe aj iné momenty ako len pracovné, a prišli nám tento vianočný čas pripomenúť svojim vystúpením, aby sme sa trocha možno aj zamysleli nad tým, kam kráčame a obnovou, väčšnou obnovou života a aby sme k sebe možno boli aj lepšie. S vaším dovolením by som teda privítal, odovzdali slovo a hlas, aby nás troška v tomto smere povzbudili. Ďakujem vám. Nech sa páči. Vážený pán viceprimátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vedenie mesta Martin, milí hostia. Prichádza sviatočný čas, na ktorý sa dlho teší každý z nás. Vôňa koláčov vokol sa rozlieha, vianočnej nálade každý z nás podlieha. Zabudnime na smútok, zanechajme zvady, buďme k sebe milí, dobrí a majme sa radi. Prišiel čas vianočný, zvonček tížko cinká, každému sa splní túžba, aspoň Mariinka. Šťastné a veselé želajme si spolu a potom spoločne štedrovečernému stolu. Sme radi, že sa vám môžeme v tejto predvianočnej nálade predstaviť s programom. Prišli nielen naši seniori z komunitného centra sociálnych služieb Medic-M na Východnej ulici, ale aj deti z detského folklórneho súboru Duriec. Spolu vám zaspievame vianočné piesne, zavinšujeme vinše a koledy. Choreografiu vianočného programu spracovali pani Božena Kočálková a Jan Lincény, vedúci detského folklórneho súboru Duriec, a magistra Beata Štrbová a magistra umenia Mariana Štorinová, zamestnankyne neziskovej organizácie Medic-M. Naši seniori z komunitného centra sociálnych služieb vás pozdravujú a posielajú vám vianočné výrobky, ktoré v rámci terapii vlastnoručne vytvorili. Môžete si pozrieť výstavu niektorých našich výrobkov vo vestibule a ak sa vám bude niektorý páčiť, budeme radi, ak si ho zoberiete domov a spraví vám radosť. A máme tam za to dobrovoľný príspevok. A zároveň vám chceme odovzdať dar, kostol, ktorý vyrobil náš klient pán Ľudovít Mucha. No a teraz
sa započúvajme do pripraveného vianočného programu. Prajeme vám ešte raz šťastné a veselé vianočné sviatky. Ďakujeme. Blížia sa tie krásne chvíle vianočné, v láske, šťastí, harmonii, prežitej spoločne. Nie sú dôležité dary, ale v novom roku nech sa vám darí, zdravému slúžiť spokojnosti a dom, aby ste mali plný úcty. Prijažný a celý, tu ležíš
malom dieťati, o nich ochráni, povedie na nové začiatky. Prišiel ako neznámy, doma stále jasil do slávy. Vianoce, Vianoce krásne, či život nový nám nesie. Nie už čo sa dá, veď od lásky k nám podobným musel sa stať.
za toto pekné a dojemné vystúpenie. Ďakujem vám ešte raz so želaním príjemného prežitia Vianočných sviatkov. Zdravia. Ďakujeme. Takže vážení